Smer sa chystá na poslednú chvíľu rozdeľovať 100 milióny. Opozícia hovorí o volebnej korupcii a odkazuje mu, že len zachraňuje preferencie pred pádom. Absolutná zúfalosť z ich strany. Nehovorte prosím o preferenciách Smeru. Smer ide vyhrať voľby. Parlament má riešiť aj istanbulský dohovor. Aj o ňom je náš exkluzívny prieskum. Proti sebe sa posadia Lucia Ďuriš-Nikolsonová z SAS a Erik Tomáš za Smer. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.